Policajti reagovali na viaceré telefonáty, ktoré ich na 19 záhadných telies upozornili. S nemým úžasom sledovali nevysvetliteľné divadlo na oblohe. Približne pod uhlom 45 stupňov sme videli tieto objekty. Zobral som kameru a snímal som to skrátka. Javilo sa to ako veľké žeravé gule. Samozrejme, tú vzdialenosť ja nemohol som v žiadnom prípade určiť, ale to dopravné lietadlo, to blikalo, to sme počuli, letelo pod nimi. Videozáznam si pozreli aj na Slovenskom hydrometeorologickom ústave v Bratislave a nevedia si to vysvetliť. Jasno však majú ufológovia. Môžem povedať, že tie javy, ktoré sú tam znázornené, pravdepodobne nesúvisia vôbec s počasím ani s poveternostnou situáciou. V tú noc bolo v Trenčíne jasno, teplota okolo 12 stupňov, slabý severovýchodný vietor a nič, čo by s poveternostným javom nasvedčovalo tomu, že by tam mohli byť nejaké optické ukazy v atmosfére. Čo je na objekty UFO, ktoré patria do kategórie neznámych lietajúcich objektov. Videl som už takéto zábery niekoľko, naposledy v Čechách, aj v zahraničí. Objekty menili formácie a po chvíli zmizli. Na prvý pohľad to vyzeralo ako súhvezdie. Ufolog to však popiera. Nakoľko hviezdy pri nafilmovaní vytvárajú okolo seba určité spektrum. V porovnaní s hviezdami to bolo o moc veľké. Čiste by som povedal tvar futbalovej lopty a špendlík.